Takže ahoj, je tu s vami Aja a vítam vás pri ďalšom videojčeku, alebo jak to je. A mám vás veľmi rada, ďakujem vám, že nás dielávate, dávate nám lajky a proste chcem sa poďakovať aj jednému chlapcovi, ktorý nás proste takto sponzoruje, ktorý nám zháňa aj tých kamarádov a proste toto teraz patrí nemu. Ďakujeme, Mariano. To si nevšímajte, to sa mi zle nahralo a proste a volá sa Jakub Hasič Javorček, takže my mu ešte raz zatlieskame. Ďakujeme, že nás dieľava, zháňaš nás tých kamarátov. A teraz dostaneme k našej veci. Takže viete, že sme z Ali také ťuk, niektorí to aj tak hovoria. Viete, že je dneska už nový rok, ale ešte je stále 2013. Ja vám prajem veľa šťastia k novému roku, nech sa vám aj ten rok 2014 podarí a že aj si zaspomínate na ten rok 2013, na vaše krásne chvíle a proste mám vás rada, že nás pozeráte, keď sme tu nové a niektorí fanúšikovia, ktorí sú aj Goga, alebo Dátla, alebo aj ostatných a pozeráte toto video a hrozne závidíte, že trochu opakujeme po nich, tak je nám to ľúto, ale sme ešte malé a máme teprve 11 rokov. A proste mám vás všetkých rada. Najviac nás inšpiroval Gogo, to viete. Tak trochu opakujeme. Ešte challenge momentálne nemôžeme robiť. Išla som robiť challenge a mlieko skysle a vypila som ho, tak to nie je moc dobré, keď som si to ja nevšimla. No co, už som slepá. Určite budem robiť challenge, až keď tu bude Ali. Budeme aj challenge mávať vonku, alebo aj vonku budeme natáčať videá. My sme také vymýšľavé a mám vás proste rada. Viem, že je toto video tak trochu nudné a chápem vám, že aj to video bude aj trochu šťastnejšie. Že teraz sme sa trochu iba povyprávali a uvidíte, že vás to bude baviť a proste, že si nás obľúbite. Tak čo by som vám mala ešte o mne povedať? Som blázon, niektorí si myslia, že sa aj blondínky bohaté, preto sú s nima, ale to nie je pravda. Blondínky sú normálne, alebo niektorí hovoria, že proste, že keď pozrie nejakú blondínku, ale robí nejakú blbosť, že blondínky sú sprosté, tak preto sa to tak hovorí a všetci hovoria na blondínky, keď sú sprosté, keď to ani nie je pravda. Lebo niektorí ľudia, proste takí chalani z Bčky, proste iba uvidia blondínku, napríklad mňa, lebo my máme vedľa seba tí ľudia hovoria, že čau blondínka, ty sprostá, úplne sú ťukli. Tak proste, keď si niektoré baví blondínky alebo aj špinavý blond, tak si ich nevšimajte, lebo sú do vás a proste závidia vám. Tak, čo mám dneska povedať, takže mám vás rada, ešte si nový rok a určite tu aj bude ďalší o 24:00, to bude už taký špeciálny a proste mám vás rada a aj budem a ďakujeme, že pozeráte nás a aj budete a proste mám vás rada. No a ešte čo mám povedať? Tak, ak sa vám tento vlog páčil, viete čo máte dať. Dajte palček hore. A keď sa vám nepáčil, dajte palček dole. Ale dúfam, že sa vám páčil a budete nás ďalej dávať tak. Čo mám povedať? Tak. Ahojte ako pirát.